Dajte dole, pani, lebo nemôžem. Zapýtam fotiť. Jaj, Paľo! Haker, jaj! Môžem sa vidieť. Jaj! Jožko? Fest trhaj, Jožko, hej, fest! Fest, Jožko, je mi rozum. Nechaj tak ako Rudovi. Veď, dám. A ešte mi tam daj Viľu. Hej. Pomáš vám? Nevieš sa. No čo? Nežíme, oči dáš dole. Máš dve kotlety, máš nejak. Jaj. Tak to odhoď. Ja kamerujem, no čo? Tak to odhoď. Jožko, pozor na moje obočie. Jožo! Nie mi rozum, ti hovorím, Jožo. Igo daj ucho, Neboj sa. Vykaj op... Ale vidíme, že tu máš až Paľo vlasy. Dobre, Jožo, tak mu nechaj, čo mu to pasuje. Ti dám. Au! Paľo, tu máš oné vlasy, ako tu to mám dať dole? Ja nic neviem. Dobre máš, Paľo, takto. Počkaj, za to. Smeje sa? Musím dať dole, nie? Boj sa, idem kúpať. Veď sa smej. Pomaly švagu. Dobre robíš. Keď si dobročky, keď mi si Žanču, ja ti dám zadarmo. Ty bojíš sa. Zadarmo. Anču, a tebe za 5 libier, ti hovorím. Anču, ti bojíčam. Ti hovorím, Mitko. Dobre sa ti piješ, a? Fajno. Hovorím ti. Dobre robíte to. Dobre. Anglicko, no? Anglicko. No to je život. Na piču život, Paľo Mačka. Jaj. Je, keby sa videl. Ani mi to neukazuj, Zuzko, potom. Už mi je koniec, teraz. To neukazuj potom nikomu. Paľo pošle, neboj sa. Jaj, Marke! Na internet daj. Jaj! Ešte dám to. Toto možno asi dám. Jožko, Vilko, neje mi rozum. Neje mi rozum, ti hovorím. Keď mi kúpi môj švagor Anču, za 5 libier ti pojičam. Za 5 libier. A to ešte budem rozmýšľať. Na hodinu len. Joj! Švagor, čo robíš? Joj! Švagor! Daj. Počkaj, ešte nejaká kúku. Počkaj. Jaj. Škoda. Joj. Čo oni robia so mnou? Toto je život. Na piču. Au! Čo on ma reže? Kde ma reže? On ma reže. Čo on robí? Paľo, čo ti to máme tak spraviť? Ale zase ma nemusíš rezať, švagor. Ja viem, že ty len nožiky, mačety. Čo robia so mnou? Chavateľe. Au! Švagor! Pomáj! Čo ste mi tam spravili? Smej sa, Jožko! Jožko, smej sa! Smej!
Dobre? Hovorím vám. Misio, aj ty ideš. Ostaň, chodź na miesto. Szagor, aj ty, idzie, majcie mocno. Ja nie musíš. Masz walkę